Doktor Pavel Malovič, telovýchovný lekár, je dlhoročným predsedom zdravotnej komisie Slovenského futbalového zväzu. Každý futbalista potrebuje rovnako ako automobil palivo. Automobil je stavaný na benzín, alebo je stavaný na naftu, alebo je stavaný na plyn. Futbalista je stavaný na rôzne zložky výživy, rôzne zložky potravy. To znamená, buď na cukor, alebo na bielkoviny, alebo na tuky, alebo všetko zvlášť a v rozličnom pomere. Keď sme po tréningu, musíme myslieť na to, že náš žalúdok je stiahnutý a nedokáže ešte tak dobre spracovať rýchlo nejaké veľké množstvo jedla, aj keď sme pekelne hladní. Musíme myslieť na to, že máme takú hodinku času, kým sa dostaneme do normálu a začneme čosi jesť. Vždycky jeme iba tak, aby sme boli ľahko najedení. Nikdy neprejedení. Samozrejme to jedlo zapíjame niečím a to najlepšie, keď zapíjame nápojom, ktorý nemá žiadne bublinky. Pijeme radšej nápoje, ktoré nemajú farbu. Ideálne po tréningu je, keď ten nápoj je minerálka s obsahom vápnika, ktorému hovoríme aj kalcium, a s obsahom horčíka, ktorému hovoríme aj magnézium, lebo tieto látky najviac strácame v pote. Jedlo, ktoré jeme večer, by nemalo byť ťažké. To znamená, nemalo by to byť mäso, ktoré je farebné, červené alebo hnedé, ale malo by to byť mäso, ktoré je biele, respektíve bledé. To znamená, je to hydina alebo sú to ryby. Takisto šetríme s prílohami, ktoré by nemali byť vysmážané ani vyprážané, ale mali by byť iba uvarené. Vtedy sa ľahšie spracujú a my máme dobrý pocit pred spánkom aj počas neho. Samozrejme, že dneska už veľa nečítame knihy, pretože sme pohodlní to vláčiť so sebou a je to strana za stranou listujúca, nezaujímavá, nie je to dynamické, nie je to akčné. Tak dosť často používame namiesto toho tablety alebo notebooky, alebo hráme počítačové hry pred spaním, aby sme sa uvoľnili. Je to fenomén, ktorý je síce zaujímavý, ale nie pre futbalistov. A nie pred spaním. Keď pred spaním robíme nejakú akciu s obrazovkou, akciu s nejakou myšou, akciu s tabletom alebo s iPodom, alebo s ďalšími technickými vymoženinami, dostávame sa do situácie, kedy sa náš mozog preladuje nežiaducim tempom. Napriek tomu, že môže byť tá hra motivačná, ten mozog nie je pripravený na to, aby ju spracoval. On je unavený z tej hry, ale táto únava nie je únava klasická, ale je únava chorá. Chorá únava nás likviduje. Samozrejme, že futbalista sa nemôže vyhnúť užívaniu týchto nových technológií. Je to zábavné, je to nové, musíme byť musíme byť cool, musíme sa mať o čom zhovárať s kamošmi, ale nie je to dobré robiť pred spaním a už vôbec nie, ak sme pred zápasom. Keď veľkí vedci robili sledovania rozličných typov a zisťovali, aký prostriedok regenerácie je pre futbalistu najúžitočnejší, zistili, že je to kvalitný, neprerušovaný, dlhý spánok, najmenej 8 hodín, ale maximálne 10 hodín. Čo je to kvalitný, neprerušovaný spánok a za akých podmienok sa odohráva? Ležíme na posteli, predpokladám, že nikto nespí v noci v kresle. Tá posteľ musí mať isté kvality. Musí byť rovná, musí byť tvrdá, ale nie tak, aby nás bolel chrbát, ale nesmie byť mäkká, aby sme ležali v nej ako vo vani. Preto je potrebné postarať sa o to, aby sme spali na kvalitnom matraci. Na druhý deň po zobudení nás očakáva zápas. Musíme s tým počítať, že v zápasový deň nemôžeme jesť toľko. Keď si predstavíme leva, čo robí, keď je hladný, ako sa vrhá na svoju korisť, lebo je lačný a potrebuje sa niekoho zmocniť alebo niečoho zmocniť, a potom si ho predstavíme, keď sa konečne naje, tak si ľahne a spí. Keď veľkým sústom zaťažíme žalúdok, spôsobíme to, že krv, ktorá prúdi v celom tele, sa koncentruje práve na spracovanie potravy. A ochabnú nám svaly, ochabne nám hlava a chce sa nám spať. To pred výkonom naozaj nepotrebujeme. A preto musíme dodržiavať aj istý harmonogram. Keď sme pred zápasom, nesmieme jesť neskôr ako 3-3,5 hodiny pred ním. Každé sústo
totižto potrebuje svoj čas na spracovanie a ťažšie jedlá potrebujú často 3 až 4 hodiny, ale aj tie ľahšie, ako je biele mäso, alebo ako sú cestoviny, alebo ako sú varené prílohy, potrebujú minimálne 2 až 2,5 hodiny. Trošku hladný budeme, ale ako som už povedal, len hladný lev bojuje.